Čo to robíš? Povieš mi to? Povieš? Povieš mi to? Tak to mám pocit, že letím jak Superman. No, prestaň to. Je to nervózne. Prepáč. Vážne ste sa na to dali, kamoš. Naši čipsy. Dori, ti vieš dobre, že nemôžeme cestovného fondu zaplatiť a ty aj tak kúpiš. To nie je z tých peňazí. Oh. Ešte pred odchodom som tlačil nejaké peniaze. Predal som veci. A komu si ich predal? Nášmu susedovi. Aha. Tomu, čo má sledené oči? Hej. Čo si mu predal? Veci. Vysýp to, aké veci? No, pár guličiek, karty, Lego a Niku. Niku? Nika bola mŕtva a nemala čutku! Ty si nenaholil náhodou doma nejaké drogy? Nie. Čutku som jej spravil. Pekná Nika. Zlatá Nika. Vieš o tom, že máš veľmi čudnú čutku. Cítim. Som v nebi. Vážený pán PlayStationár, tá plátka nás mrzí. Ideme do Tatier, dovidenia. Smejú sa nám do ksichtu. Čo s tým narobíš? Nie sú to nejaké cečka. Sú to fakt profíci. No? Vážený pán PlayStationár, vedia, že som maniak. To nie je možné. A vieš čo? Niečo ti poviem. Do tých Tatier sa nikdy nedostanú. Prisahám, aj keby ma to malo stať život. Majú tu solničky. A veľmi pekne koreničky. Nech sa páči hamburger s hranulkami. Ďaká, Marcelka. Prepáčte, to je jedna moja sesternica. Aha. Čo je to McCountry? To je nový hamburger. To znie dobre. Dám si ho. Vždy si rád zažartujem s personálom. Baví ma to. Marcelka. Čo je? Rozsypal si sol. To je. A keď rozsypeš sol, nebudeme mať peniaze. Prináša to veľkú smolu. Vieš o tom? Rýchlo. Odhoď tú sol ďaleko od seba. A to malo byť čo? Ktorý soprák do mňa hodil tú solničku? Prepáčte, to bolo veľké nedorozumenie. Prosím vás, nezabíte ma, prosím. Zabij toho Žida! Budeš jesť? Áno, nie, áno, nie, áno, nie, áno. Ty si strašný srab, neuraz sa. Neurazím. Videl si, čo mi spravil? Tak pán mi navracal do hamburgeru. No tak už prestaň. Myslím... Áno. Mám nápad. Poď za mnou. Poď za mnou.
Začláňaš tu. Prepačte, ja chcel by som sa vám ospravedlniť za to s tou solničkou a zaplatiť vám pivo. A potom na všetko zabudneme. Čo na to hovoríte? Dajte si pivo. Dobre, červené víno. Vybavené, pane. Servírka vám to hneď prinesie. Čo vlastníš? Ticho. Dobrý deň. Viete, pán Žido Zmrt to za nás zaplatí. Chce, aby ste mu to pripísali na účet. Ktože to platí? No kto? Ten pán, čo vyzerá jak zabijak Židov. Tu! Ne, to je jedno. Vy chcete? Pripíšte tam aj prosím toto. No, jasné. Tak tých hazlov tam jem!